Vítajte pri televíznych obrazovkách. Začína sa ako obvykle TV Šport. Príjemné sledovanie. Bojových umení je až niekoľko stoviek. Na jedno z tých netradičnejších sme sa boli pozrieť aj my s kamerou. V poslednom období sa to na Slovensku hemží rôznymi bojovými športmi, umeniami, sebaobranami a tak podobne. O kurze efektívnej sebaobrany Wing Chun ale počul málo kto. Objasniť sa nám ju snažil hlavný tréner pre Slovensko Lali Horvát, ktorý v Bratislave vyučuje túto metodiku už 12 rokov. Autodefense Wing Chun je moderný spôsob sebeobrany, v podstate založený na ľudskej anatómii a logických princípoch. Je to v podstate systém, ktorý vynašla alebo vytvorila zhruba pred 40 rokmi jedna najlepšia mníška z toho legendárneho kláštora Shaolin. A v podstate vytvorila to pre bežných ľudí, ktorí sú menší alebo s anatómiou ľahší. Práve táto mníška hľadala nové spôsoby, ako sa postaviť proti hrubej sile, silou techniky a rozumu, aby sa aj dievčatá a menšie osoby vedeli ubrániť. V podstate jediné kung fu, ktoré vynašla žena, vytvorila žena. Lebo je asi zhruba 365 druhov kung fu, ale toto je to jediné, ktoré bolo vytvorené na našu ľudskú anatómiu. Cvičenci sa stretávajú dvakrát do týždňa. Každý tréning začína rozcvičkou, predtým než sa prejde na tréningové cvičenia. V začiatku tí cvičenci sa učia tzv. Tie výnimočné principiálne techniky, naučia sa pracovať s stredovou čiarou, tú centrálnu os, čo som ukazoval, naučia sa, jak tu sa cvičenci bránia, súčasne útočením a bránením. Ten princíp vychádza z toho, že sa vo Wing Chungu snažíme vždycky mať takú tú pomyselnú vlastnú stredovú os, vždy smerom na supera. A bez ohľadu na to, či sa jedná o obranu, alebo o útok, alebo o úkrok na bok, tak vždy sa snažíme otočiť na toho supera. A to vychádza vlastne z toho, že najvyššia forma tohto Wing Chungu sú vlastne tzv. Lepkavé ruky. To je boj, kedy platí to, že keď sa vás super dotkne na ktorejkoľvek časti tela, tak vy miesto toho, aby ste odišli, tak sa k nemu ako keby prilepíte, lebo vtedy sa vlastne stanete ako voda, ktorá ho oblieva a nedáte mu priestor na ten útok. Túto sebaobranu môže trénovať skutočne každý. Najlepšie asi pre súčasných ľudí je to, že Wing Chun je v prvom rade veľmi dobre postavený, čo sa týka náročnosti na stavbu tela. A hovorí sa všeobecne, že keď z 10 000 ľudí je 100 ľudí športovo nadaných, tak o Wing Chungu sa dá povedať, že Wing Chun je práve pre tých ostatných 9900. To znamená, že môže sa začať v podstate cvičiť v ktoromkoľvek veku a v akejkoľvek fyzickej kondícii. Zakladateľom programu Autodefense a hlavným koučom učiteľov trénujúcich Autodefense je Nick Smart z Anglicka, ktorý má viac ako 30-ročné skúsenosti z uplatňovania tejto obrannej metódy na celom svete.